Tak čaute ľudia, ja vás tu vítam u dnešného videa Farming Simulator 22 a ideme ďalej. Dneska mám na pláne nachovať kravy, alebo si vlastne kúpiť prvé kravy. Takže ideme na to. Ja som si aj doniesol z obchodu ten mixer na tú zmes. Odpoj toto. A to som si doniesol aj ten nastavec na hnoj, aj vlečku na hnoj. Tak ideme to dať a ďakujem za lajky, odbery, za všetko, vážne si to ďakujem. A dúfam, že ste dali like, odber, aj mne, aj môjmu kamarátovi Farming Video. Dajte moje na dobré videá. Dajte. No a asi im dáme tieto balíky, ako namiešame tú zmes a pôjdeme otvoriť. Nevadí. A tak iba jeden balík potrebujem. Nie. Máš to? Opatrne cúvaj. Dobre, zober to. Výborne, ideme im to tam dať. Je trošku cez úko, ale nevadí. Vlastne tento mixer som kúpil, taký iný som, aj mody som nesťahoval. Tento. Chyť ho. Neviem, či je to tým. Nie, dobre. Pusti tam. Výborne. Zoberieme seno. Jeden balík. No a v ďalšom videu asi uvidíte, ako sme kúpili nové pole. Sice som ešte nekúpil, ale ja už to tam asi rovno aj zasadím. Neviem. Z tohto poľa, čo som, tak som s tou novou lyžicou, alebo ako by som to nazval, som pozbieral ešte slámu a dal som kravám. No tak škoda to tam nechať. Ja som to tam dal a aby mali. Nie, otvor hubu. Dobre. A budeme asi robiť siláž, budeme musieť. Lebo už máme tie dva posledné balíky. To budeme musieť kúpiť. Najprv si kúpime kravy. Potom zapnem ten mixer. Tak sa trošku nahúváta. Ideme kúpiť kravy, tu sa kupujú. No a aby som kúpil dáme dve tieto a dve tieto. Dobre. R1. A už sa mi to tam dáva. Výborne. Majú aj pastvinu, takže aj to by malo stačiť. Slámu majú. Mlieko zatiaľ neprodukujú. Trávu nemám. Seno som dal. Celková kapacita seno. A čo iba seno? Dobre, asi to nevadí. No, ak sa vám páčilo takéto kratšie video, viem. Niektoré sú také kratšie, len sa to nechcel dať všetko do jedného videa, aj orať, aj toto. Tak vlastne tam je ten nahnoj, tá vlečka. Nejak to som dal ako inú, čo ja viem. Som pozeral aj nejaké mody, čo som posťahoval, neviem koľko má kapacitu, 15 000 litrov, alebo koľko.
Tak túto som zobral. A v ďalšom videu vidíte, ako sme kúpili pole a urobili, no vlastne zasadili sme, ako to povedať, no proste sme zasadili pšenicu na budúci rok. To uvidíte v ďalšom videu. Dúfam, že sa vám také kratšie video páčilo. Nezabudnite dať like, odber, nielen mne aj mojemu kamarátovi Farm Videos. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau!